Čaute ľudia, veľmi vám ďakujem za tých 50 odoberateľov, tak sme sa tu dneska stretli a chcem vám veľmi poďakovať. Ja som veľmi dlho youtuber, už 3 roky a tak som si dneska dal tento short. Takže ďakujem vám za tých 50 odoberateľov, veľmi ďakujem a ideme natáčať lepšie videá a skúsime byť lepší. A keď budeme lepší, tak budete aj radšej a bude to veľmi dobré. Takže budem rád, ak dovršíme 100 a pôjdeme ďalej a ďalej. Takže, dobre. Takže pôjdeme, to zistíme a také veci budú. A je to dobré, no. Ja som veľmi rád. Držím vám palce v živote a chcem, aby ste ma pozerali na YouTube a boli ste by veľmi radi, že som youtuber. Takže čaute, pekný večer a užite si tento sprostý zatiaľ. Za chvíľu bude víkend prázdniny. Sa tešte. A tešte sa na moje nové videá. Čaute.